No a vy ste posudzovali tú kauzu Vietnamca? Ja som viazený mlčanlivosťou. Ale ako mlčanlivosťou, keď tie uznesenia sú zverejnené na stránke generálnej prokuratúry? Ale tie uznesenia o odmietnutí vyšetrovať tú vec sú na stránke generálnej prokuratúry. Viete nám aspoň vysvetliť, že ako sa preverovalo to oklamanie Poľska? Pán Dorica. Aspoň povedzte základ, prečo to teda bolo zastavené? Prečo sa to nemôže ďalej vyšetrovať? Vyzerá to veľmi ináč nedôstojné, ako utekáte teraz pred novinármi. Pán Žilinka hovorí, že bude otvorený k verejnosti a toto je tá vaša otvorenosť? Pán Dorica, vy ste riaditeľ kontrolného odboru, alebo ako sa presne volá tá vaša pozícia? Môžeme sa vás opýtať?